Je na celko jasnejšie, že prepad životnej úrovne pociťuje stále viacej ľudí. Áno, arogancia a neschopnosť a ľahkovážnosť politikov ohrozuje čoraz viac našich obyvateľov. Nie je možné, aby rodičia nemali za čo kúpiť svojim deťom potraviny, základné školské potreby či šaty. Ako sa dokážu títo v úvodzovkách politici pozrieť do očí dôchodcom, svojim vlastným rodičom? Bohužiaľ, je to tak. Politici častokrát myslia iba na svoje hádky a na svoj vlastný prospech. Ak vy v práci urobíte chybu, nesiete za to aj dôsledky. Akú zodpovednosť majú dnes politici? A toto sa musí skončiť. Preto naša strana sa zasadí o to, že ak sa do roka nepodarí zastaviť prepad životnej úrovne ľudí, musí sa znížiť životná úroveň politikov a musia sa im znížiť aj platy. Nie je predsa možné, aby iba ľudia znášali dôsledky neschopnosti a arogancie politikov. A ak si to myslíte aj vy, podporte prosím svojim podpisom petíciu za zmenu.